Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes viedol telefonický rozhovor s prezidentom Ruskej federácie Vladimírom Putinom, ktorého informoval o rozhovoroch vo Washingtone a Bruseli. Tlačová služba Kremľa zverejnila, že Rusko vysoko hodnotí osobný prínos Aleksandra Vučića pre rozvoj rusko-srbskej spolupráce. Vučić a Putin si vymenili názory o situácii na Balkáne a hovorili aj o aktuálnych otázkach strategického srbsko-ruského partnerstva. Vučić vyhlásil, že Srbsko je vojensky neutrálna krajina a prezident Putin víta také pevné stanovisko Srbska. Bez ohľadu na zložitosť geopolitickej, vojensko-bezpečnostnej a ekonomickej pozície, Srbsko bude aj naďalej chrániť princíp vojensky neutrálnej krajiny a zostane korektným partnerom Ruska, zdôraznil Vučić, pričom sa poďakoval Putinovi za podporu Ruska pri zastupovaní stavu o teritoriálnej integrite a suverenite Srbska, ako aj za udržanie mieru a stability v regióne. Medzi dvoma krajinami je do budúcna aj priestor na ďalší rozvoj v oblasti hospodárstva, kde sa plánuje celý rad projektov. Ministerstvo financií a vláda pracujú na tom, aby došlo k zvýšeniu minimálnej mzdy. Očakáva sa aj zvýšenie dôchodkov, takže v podmienkach pandémie reálne poskytujeme pomoc ako zamestnaným, tak aj dôchodcom. Vyhlásil to dnes minister práce Zoran Gyurcevič. Zostáva už len zosúladiť požiadavky zamestnávateľov s predstavami robotníckych syndikátov. Primátor Nového Sadu Miloš Vučević prijal dnes veľvyslanca Talianska v Srbsku, jeho eminenciu Karla Lokašu. Rozhovory sa viedli na témy o aktuálnej epidemiologickej situácii v oboch krajinách, pričom zhodnotili, že posledné údaje na oboch stranách sú uspokojujúce. Zhodli sa na tom, že aj naďalej je potrebné vkladať úsilie všetkých štátnych ustanovizní s cieľom zlepšiť hospodársku situáciu v krajinách a zabezpečiť normalizáciu všetkých spoločenských aktivít. Taliansky veľvyslanec zdôraznil, že ide o veľké výzvy, keďže následky, ktoré vyvolal koronavírus, sú závažné, a poďakoval sa Srbsku na donácii medicínskeho vybavenia. Primátor Vučević sa na oplátku poďakoval Lokašovi za podporu, ktorú Taliansko vyjadruje Srbsku na ceste európskej integrácie. Na návrh výboru pre vzdelávanie a v súlade s plánom a programom práce výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny na rok 2020 Národnostná rada vypísala výzvu na udelenie stredoškolských štipendií žiakom stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským v Srbsku. Podmienky na udelenie finančnej podpory sú následovné. Musí ísť o žiaka 2., 3. alebo 4. ročníka, musí byť príslušníkom slovenskej národnosti, musí navštevovať triedu s vyučovacím jazykom slovenským, mal by mať priemerný prospech najmenej 4,50. Na výzvu sa kandidáti prihlasujú len prihláškou zverejnenou na webovej stránke Národnostnej rady a je potrebné oskenované vysvedčenia z minulých ročníkov zo stredných škôl a oskenované diplomy z posledných 2 rokov poslať mailom na adresu stipendia.nrsnm@gmail.com. Ponuka je otvorená od 14. do 23. septembra. Všetky podrobné informácie nájdete na stránke rada.org.rs. Ešte jedna výzva z Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, tentoraz z Výboru pre kultúru. Slovenské vydavateľské centrum a redakcia časopisu Zornička vypísali literárnu súťaž Zorničky, do ktorej sa môže zapojiť hocikto z dospelých, kto žije alebo má korene v Srbsku. Doteraz nezverejnené texty treba posielať v slovenskom jazyku a napísať treba poviedku alebo básen s tematikou pre deti. Práce je potrebné zaslať na adresu Národnostnej rady do Nového Sadu v 3 exemplároch, podpísané ľubovoľným heslom, a k prácam treba priložiť aj zalepenú obálku, v ktorej bude odtajnenie hesla, teda meno, adresa a telefónne číslo autora. Udelené budú 3 ceny za prózu a 3 ceny za poéziu. Súťaž je otvorená do 30. novembra 2020 a všetky podrobné informácie nájdete na stránke rada.gov.rs. Užívatelia a poskytovatelia služieb rodinného ubytovania pre dospelé a staršie osoby na území Staropazovskej obce budú mať zajtra možnosť zúčastniť sa na prvom stretnutí v klube pre dospelých a starších, kde sa bude hovoriť o témach komunikácia a sociálne kontakty. Program potrvá od 16. do 19. hodiny a realizuje sa v rámci projektu Žijeme pod jednou strechou, druhá časť, ktorý zastrešuje Centrum sociálnej práce Stará Pazova s podporou Pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví.
Na kruhovom objazde pri Pazovských bazénoch postavili dnes predpoludním obnovený čestný kríž na to miesto, kde stál už v 19. storočí. Jeho postavenie iniciovala Pazovská farnosť Srbskej pravoslávnej cirkvi v spolupráci s lokálnou samosprávou a na podujatí bol prítomný aj srbský vládyka Vasilije. Tohto roku si Stredisko kultúry Stará Pazova pripomína 60 rokov od vzniku a pri tej príležitosti bol počas celého roka naplánovaný rad rôznych podujatí, predstavení či koncertov, no bohužiaľ kvôli koronavírusu sa od marca až doteraz nemohli takéto hromadné akcie konať. Toto veľké jubileum kultúrneho pôsobenia v našej obci si však pripomenieme aspoň teraz od jesene, kedy Stredisko kultúry pripravuje rôzne aktivity a dokonca rozbieha aj niektoré nové projekty, napríklad vlastnú divadelnú produkciu. Vzhľadom na to, že v našom okrese máme dosť zvučných mien, ktoré sa spájajú s herectvom, réžiou či dramaturgiou. V pláne je príprava niekoľkých divadelných predstavení pre deti, s ktorými by sa obchádzali školy, ale aj založenie mestského divadla. O plánovaných podujatiach Stredisko kultúry informuje na svojej stránke czk.starapazova.com. Srbský tenista Dušan Lajovič vypadol v druhom kole z ATP turnaja v Kitzbühele po prehre 4-6, 6-3 a 6-4 s Nemcom Jannikom Hanfmanom, ktorý je 118. hráč na svetovej listine najlepších tenistov. V turnaji ide o prvú výhru vo výške 542 tisíc eur. Horolezecko-športový zväz Stará Pazova a Horolezecký zväz Srbska organizovali na sobotu podujatie Deň chôdze. Kvôli situácii s koronavírusom sa tohto roku bude podujatie organizovať podľa zmenených pravidiel. Účastníci môžu individuálne alebo v malých skupinách pešo kráčať po naplánovanej trase. Členovia zväzu zabezpečia pre účastníkov vodiče, v ktorých občania nájdu potrebné informácie, tiež budú ľudí usmerňovať a na viacerých miestach trasy budú postavené pulty na osvieženie. Začiatok trasy je pred Mestským parkom Stará Pazova v sobotu 12. septembra o 10. hodine a trasa vedie chodníkom k Pazovským bazénom a naspäť. Organizátori vás pozývajú, aby ste sa pridali aj vy. Piatok rovnako ako dnes po celý deň jasno, slnečno, bez oblakov, denné teploty od 14 do 31 stupňov a mierny vietor zafúka zo severovýchodu. A na záver meniny, dnes všetko najlepšie Olegom a Patrikom, zajtra je v kalendári meno Zdislav. To už bola od nás posledná informácia. Ďakujeme za pozornosť, majte sa pekne.